A vtedy nám život takmer nahral v tom, že otváralo sa vo Washingtone Národné múzeum holokaustu. Pár mesiacov potom, ako sa Bill Clinton stal prezidentom. A on rozoslal pozvánky prezidentom z krajín, kde holokaust vyčínal a spôsobil obrovské traumy. No a medzi nimi dostal pozvánku aj Michal Kováč. No a takže my sme toto pozvanie využili a Michal Kováč letel hneď v prvom poloroku po 93. do Washingtonu. No a tú cestu som mal vtedy na starosti, lebo sme tam ešte ani ambasádu nemali. Česká republika zdedila ambasádu a mala plne funkčné, no my sme museli improvizovať tú cestu, ale bola to fascinujúca cesta, kedy po otvorení múzea holokaustu Michal Kováč bol prijatý v Bielom dome Billom Clintonom, vtedy bol ministrom zahraničných vecí Jozef Moravčík, takže sme vtedy zažili prvý dotyk s Bielým domom a s akceptáciou. No a počas tejto cesty sme zaradili do programu Michala Kováča stretnutie s lídrami hlavných židovských organizácií Spojených štátov, ktoré sú nielen židovské organizácie Spojených štátov, ale sú to celosvetové organizácie vzhľadom na ich vplyv, dosah a podobne. No a tam Michal Kováč podal výnimočný výkon, kedy v dialógu s predstaviteľmi týchto organizácií sa veľmi jasne postavil jednak k holokaustu, ale aj k Slovenskému národnému povstaniu. Veľmi presvedčivým spôsobom vysvetlil pozíciu nového demokratického Slovenska a si myslím, toto vytvorilo základ, pretože takéto spochybňovanie zo strany niektorých exilových ľudáckych predstaviteľov, že toto bolo odsunuté úplne nabok.